prevrátil lopty do otočky a druhým dotykom zakončil. Pozor, Škrtela, Vajzidu do súboja a píska sa ďalší faul Martina Škrtela, ktorý tam prišiel neskoro. Ukazuje, že zahral loptu, ale mám pocit, že najskôr naozaj trafil Vladimíra Vajsa. Ale už som videl, keď tam šli obaja do nábehu, že toto bude zaujímavý súboj. Škrťo netrafil tú loptu. Hej. Najprv. A červená karta pre Martina Škrtela. Tak to musel prísť na podnec VARu. Áno, presne tak. Určite to bol podnec VARu, ale... Toto je zaujímavý moment a naozaj veľmi prísny trest